Po roku sa opäť vidíme pri našom podcaste. Trošku sme to nestíhali, Mišo, mali sme na to samozrejme aj nejaké dôvody, ale to nie je podstatné, sme naspäť. Počkaj, vlastne my sme mali skončiť. Áno, už to vyzeralo tak, že sme s tým skončili, ale nakoniec sme sa vrátili. A za ten rok sa toho udialo dosť veľa, či už osobné veci, ale mali sme tu aj workshopy, AIčko a potom Deň svetla s FOMEJ. Áno, FOMEJ deň, to znamená, boli tu naozaj, že plný deň workshopov. Ty si dokonca mal ešte aj workshop, ty si bol veľmi múdry. A ako vždy. Samozrejme, máme toho veľa, ale za rok sa toho zmenilo nielen u nás, ale hlavne v tej fotografickej scéne. Určite aj ty vieš, že vyšli nejaké nové foťaky, alebo niečo také teraz zase... Není podstatné. Čo je dôležitejšie, je to, že čo sa deje vôbec na tejto našej scéne. A určite si ty zaregistroval taký ten nový koncept Jak sa to volalo? Ty si to vedel, UCG či UFC? To sú nejakí tí bitkári, NBA, to sú basketbal. User Generated Content Creator, to je tá nová skratka, čo všade vidíš na Instagrame a bere ti to robotu. No, ty vieš, čo to je, nie? Nevieš. Niečo mi to hovorí, že proste, že ty fotíš za... Je to nový koncept, je to takzvané promo za zdieranie, či zdieľanie. Funguje to veľmi jednoducho, ty ako majiteľ značky dáš niekomu, že tu máš, ja neviem, softbox a urob mi tvoj vlastný content. Kedysi sa to volalo recenzia, respektíve len tak si to dával, teraz to nazvali UGC, čiže User Generated Content. Pointa toho je veľmi jednoduchá. Ty niečo dostaneš, mal by si o tom natočiť video, alebo nejaký content na social media, však ty si influencer, ty to poznáš. A mal by si to dať von, hej, a za to by si mal dostať oficiálne zaplatené. Väčšinou to teda nefunguje. Ty si dostal niečo zaplatené? Tak, sem tam dostanem nejakú rýžu. Kávu. Tak ty už si to neplatený influencer, hej. Minule som videl, dostal kilovku kávy. No, čo si ty myslíš o tomto koncepte? Lebo obidvaja sme tvorcovia, obidvaja sa s tým stretávame. Niektorí klienti už s tým začali vymýšľať. Ja sa na to potom ešte pozriem aj z tej druhej strany, lebo spravujem sociálne siete niektorým klientom. S niektorými týmito UGC kreatormi komunikujeme a ja sa na to pozriem potom ešte z tej opačnej strany. Takže, jak ty to vnímáš? Či ti to bere robotu, alebo či si myslíš, že ťa to ohrozí a kvôli tomu skončíš? Čo ja viem, ja to nejako neberem hrozne, lebo však vždy sa nejako vyvíja, či už ten trh, alebo aj celá tá komunita. Niečo, čo príde trendové. A na jednej strane vždy si mal či už fotografov, alebo filmárov, alebo kohokoľvek, kto niečo tvorí, že ja neviem, napríklad začiatočník, alebo taký, ktorý sa v tom až tak nevidel, ale aj tak sa dostal k nejakej práci. Mohol ti ju kľudne aj vyfúknuť, pretože tým, že pre tú firmu je to lacnejšie, tak chcú to vyskúšať minimálne. Príde im to ako dobrý nápad. A nehovorím, že vždy to musí skončiť zle. Určitý typ obsahu podľa mňa je pre tie firmy taký, že nepotrebujú to nejako hrotiť. Aj keď ten človek trošku vie exponovať, komponovať, že nejaký ten základ, tak si myslím, že na nejaký obsah je to v pohode, nie? Ale ťažké slova dal, že exponovať, komponovať. On robil masterclass teraz, čo? No, nechcel som spraviť nejaký škandál. Ja aj dobre. Ale zase na druhú stranu, veľakrát, keď máš spraviť niečo komplexné, že dobre, toto sa bavíme, že dobre, zobral si ponožky, alebo ja neviem, dali by ti nejakú vec odfotiť, tak to spravíš, nejakú jednu drobnosť. Ale keď ti dám niečo komplexné, tak tam to podľa mňa až tak dobre nefunguje, že to vždy musíš proste nejako vykryť tie tvoje skúsenosti za nejakú reálnu plácu. Aspoň tak by to malo byť v ideálnom svete, nie? Ale tak aj my, keď sme začínali, vieš, ja som teda začínal ešte skoro so studenkovou s dinosaurami, ale tak to bolo dávnejšie, tak tiež si išiel zadarmo fotiť, lebo si chcel vôbec získať nejaké skúsenosti a ja to tiež tak beriem, že títo UGC tvorcovia potrebujeme nejaký nový názov, dneska už vlastne aj upratovačka má špeciálny názov a to je téma sama o sebe. Ale tiež sme to vlastne skúšali, potrebovali sme sa učiť. Ja to vôbec neberiem napríklad vzlom, lebo tí ľudia sa tiež potrebujú naučiť. Ten výstup veľakrát je taký, ale áno, tým klientom to veľakrát stačí. Tak, jak ty hovoríš, že keď si začínajúca firma, ty nemáš na to, že čo ja viem, teraz báchnem úplne z brucha a 1000 eur tam za kameramana, aby mi urobil 8 reelsiek, tak si za 920 eur zaplatím UGC kreatora. A to je cesta. Čiže ja chápem aj týchto podnikateľov, že chcú takýto content, lebo nie každý má ten načačkaný, krásny, nasvietený s pozadím. Hej, ináč všimli ste si, dúfam, že máme nové pozadie. S Mišom sme to stávali skoro 2 dní. Pol hodiny, ale dobré. To je jedno, ale 2 dní, hej, vo výsledku. Ale nie všetci to potrebujú, nie všetci na to majú rozpočty a nie všetkým je to aj vhodné.
celá tá myšlienka za tým UGCčkom, aspoň čo ja som to tak študoval, bol som múdry a pozeral som tie Google, tak bola o tom, že tí ľudia chceli takú tú reálnu ako keby skúsenosť. Že takisto ako keď ty si, chceš kúpiť nový foťák, nikoho nezaujíma recenzia, kde prečítaš parametre z internetu. Keď sa ti nechce čítať maximálne. No, aj to akože... Po ceste by som si to vypočul. Pustím si to ako podcast cestou na autobus, keď každé 5. slovo mi môže vypadnúť. A to si nerobíme srandu z recenzií, lebo sami sme ich robili, takže... Áno, ale proste ten smer sa niekam posunul. Kedy si tie recenzie boli super, lebo bolo toho málo toho obsahu. Teraz ťa už nezaujíma nejaké prečítanie technických parametrov, skôr viacej chceš také tie reálne skúsenosti. A v tomto si myslím, že ten UGC content má zmysel. Že takisto ako ja čo spolupracujem s Wise Advance s kartami, teda obidvaja, alebo čo s Fomej svetlami, tak reálne robím s nimi toľké roky, že ti viem povedať, že toto svetlo je super na toto, toto už není dobre na toto, že vieš naozaj dať ten UGC content, to znamená, že user generated, ale so skúsenosťami. Že dáš tomu tú pridanú hodnotu. Pokiaľ je to v takomto zmysle, za mňa to, teda akože v takom tej sfére, tak za mňa to má zmysel. Ale potom to je skôr taký influencering, nie? Tak ale ty si influencer. Ale keď to zoberieme tak, že niekto... Vrátim sa k tej káve, že ja neviem, tak kúpiš si kávu, dostaneš na ňu nejakú zľavu a doma spravíš nejaké pekné lifestyleové fotky a že máš to ako keby win-win, že tá firma má nejaký pekný obsah, nejakú peknú fotku a ty si dostal nejakú zľavu na kávu, tiež to môže byť akože v pohode a nemusíš mať nejaké extrémne skúsenosti s tým. Ale to, čo hovoríš, jasné, vrátim sa k tým recenziám, že keď to chceš robiť takto, že by si to robil v tom svete, čo my, že chceš spraviť recenziu na foťák, objektív alebo čokoľvek a dostať na to zľavu, tak si myslím, že pre mňa už není smerodajné pozrieť si nejakú recenziu, kde to niekto prečíta a ukáže ti k tomu dva nejaké, jak to nazývame, že výcvaky, že len tak znúdzecnosť, len aby to tam bolo, ale že reálne to zoberiem na nejaké fotenie alebo točenie. A to nemusí byť nejaký veľký projekt, čak aj ja veľakrát berem tie veci, napríklad keď sa bavíme o tej káve do Ebeniky na kávovlog, tak si to tam vyskúšam, lebo tam mám nejaký zaužívaný setup a viem, že čo s tým budem robiť a viem si to aj nejako porovnať. Takže nemusím z toho spraviť, že reklamné video, vieš. Samozrejme, že nie. Ale napríklad kebyže, neviem, čo máš teraz nasadené na foťáku, tuším ten Xín. Zín. Kebyže si chcem pozrieť, jak to naozaj funguje, tak napríklad z takéhoto obrazu to moc neuvidíš. Že to sú také tie, nazvime to, že tie výcvakové zábery. Ale že keď naozaj rozmýšľaš nad tým, tak keď mám dostať ako predajca a dostať do toho user-generated content, tak chcem fakt pozrieť, že OK, ten človek fakt tomu dal, ako sa vraví, že na telo. A takýto brutálny záber to je, lebo je to v protisvetle, ukázal tam toto. A nepotrebujem recenziu. Mne stačí, aby ten človek mi ukázal, že OK, tu nás sú fakt, že 3 top zábery, krásne nasvietené alebo v extrémnych podmienkách, ktoré sú krásne. A tu na v tomto to hapruje. Že dá tam tú pridanú hodnotu. Lebo to, že ty ho zoberieš, rozbalíš ho, to nemôžeme nazvať UGCčko, to je akože mamička na materskej sa nudila, chcela objektív zadarmo alebo so zľavou, tak dá telefón, natočí, ako ho rozbaluje z krabice. To zase pre mňa nemá zmysel. Počuj, no keď to pre tú firmu má zmysel, tak akože Boh im žehná, ako sa hovorí, že v pohodičke. Že keď to niekomu vyhovuje, tak si myslím, že to je fajn. A to, čo ty hovoríš, tak to už je pre nejakú cieľovku. Že áno. Ty to už neberieš ako firma, ktorá si chce ten obsah, ale že ty chceš si už kúpiť ten produkt. A že, no jasné, keď si chcem kúpiť Zín alebo nejakú kameru, kľudne si vypočujem aj recenziu takú, kde mi ten človek povie len tie parametre z nejakej tlačovej správy. Ale to si pustím možno niekde po ceste, že to si nepozerám ani obraz, lebo viem, že tam v podstate idú iba technické parametre. A to nemá pre mňa až takú pridanú hodnotu, okrem toho, že to počúvam iba, že niekde mi to vyplňa čas. Ale keď si chcem, napríklad Peter McKinnon, je ho len strašne rád, akože ten lifestyleový obsah je perfektný, ale ja si bohužiaľ od neho napríklad na základe neho si ja nekúpim kameru. No určite nie. Lebo ty hľadaš potom takého človeka, na YouTube má napríklad, neviem, 500 ľudí, že to proste si tam hádže len tie svoje práce, ale vidíš, nebohý Mark Toja mal taký krásnu recenziu, alebo jak by som to nazval, ani ne recenziou, na objektív, ktorú mal 4 minúty. A to 4 minúty ti tam ukázal všetko, čo on potrebuje a hovorím, kokos, že toto je to, čo som potreboval počuť.
neukazoval tam žiadne, že to, co som použil na reklame, ale ukazoval ti práve tú problematiku, čo on vždy rieši pri tých svojich filmoch a reklamách. Ale rovno ti to tam proste ukázal, že pozri, tuto mi to funguje takto, tuto to nepoužijem, tuto to použijem, hotovo. To je presne to, čo napríklad za mňa by stačilo. Vieš, že ja si pozriem tú 4-minútovú. Ja chápem z toho pohľadu tej druhej strany, že ty potrebuješ ten obsah mať. Lebo presne, si nejaká kaviareň, si nejaký výrobca niečoho bežne dostupného, spotrebného materiálu. Lebo foťaky sú také, že je to, vieš, že nie je to lacné. My sme dosť špecifickí, väčšinou vieme, všetci už pozeráme Rumorsy už dávno predtým, ako sa ohlási nejaký foťak. Ale pri ten bežný spotrebný tovar to má zmysel, ale musí to byť kvalitne urobené. Lebo veľakrát ja sa teraz dostanem do toho, že idem na to, že spravujem tie sociálne siete tým klientom, komunikujeme s týmito kreatormi a veľakrát to vyzerá, ty máš malého syna, vyzerá to horšie, ako keby, že tvojmu malému synovi dáš telefón, že natoč mi to. A tí ľudia si za to pýtajú produkty alebo peniaze. Čiže ja som v pohode s tým, že toto robia, lebo svojím spôsobom odbremenia nás. Ja tiež, nechcem teraz akože hovoriť zle voči klientom, je super napríklad za mňa, že klienti si momentálne jednoduché reelska robia sami. Lebo tebe sa tiež úplne nie vždycky chce ísť, teraz akože nechcem to akože znevažovať, ale radšej som, keď ma klient zavolá na produkčnú kampaň alebo na niečo veľké, na čo minie ten budget, rozumný, a ako by mi mal platiť moju hodinovku a dennú taxu, na vec, ktorú si vie urobiť sám na telefón. A hlavne nemusí to byť naplánované, že OK, zavoláme kameramana, donesieme svetla, donesieme mikrofóny a bachneme teraz 40 reelsok za deň. Takých tých jednoduchých, vieš, že posadíš sa, porozprávaš o nejakom produkte. Keď to dokáže urobiť niekto na firme, komu dáš do ruky telefón, jeden mikrofón a alebo dáš si kurz, alebo ty mu vysvetlíš ako dodávateľ, že dobre, vieš, čo tu máš takéto svetlo z okna, na toto si dávaj pozor a kľudne si to urob po obede, si cvakni ten mikrofón a tu nech ťa kolega natočí taký jednoduchý spôsob. No dobre, a teraz mám na teba dve otázky z tohto vyplývajúce, že za prvé, že či sa teraz nebojíš, že ty keď si vycvičíš ako keby v úvodzovkách niekoho vo firme, ktorý začne robiť vlastne reelská, či ti nezabere tú prácu? A druhá vec, že ty ako človek, ktorý spravuješ sociálne siete niektorým firmám, ja väčšinou robím len ten obsah, že ja síce s nimi spolupracujem a bavíme sa aj o tom, že ako to spravovať, ale ja to reálne nespravujem, že ja tam dávam možno maximálne nejaké tipy, ale ty reálne spravuješ, že využívaš aj ty niekedy takéto niečo, že keď máš firmu a chce dávať do feedu, viem, že napríklad máš špecifický feed, ale že či využívaš aj ty takýchto kreatorov, že vieš to do toho nejako zakomponovať, alebo sú to čiste len storky, že má to pre teba nejakú výpovednú hodnotu, že ty ako fotograf, keď tam bácháš nejako stylované tie fotky aj do toho feedu, alebo tá kvalita, že nejaká je, či to vieš aj zapracovať, či to má zmysel pre teba? Je to určite dobré na zváženie. Akože nechcem teraz rozprávať nejaké konkrétne štatistiky, lebo to by som si naozaj musel pripraviť a s týmto si ma zobral, zaskočil nepripraveného. Určite to využívame. Je to super, keď to máme nejaké spolupráce, ale záleží od produktu. Keď je to produkt, ktorý je bežne dostupný, že čo ideš do Teska alebo do Lidla alebo kdekoľvek a vieš tam jeden produkt kúpiť, tak je to super, ak je to dobre natočené. Ja nehovorím, že ten človek má teraz prísť s Blackmagicou alebo s RPCčkou, ono stačí iPhone, ale musí byť pekne natočený. Že keď to je naozaj zaujímavé urobené, tak to vieš použiť. Ten konverzný pomer medzi tou kvalitnou fotkou alebo respektíve pekne natočeným reelskom a týmto UGCčkom je samozrejme obrovský prospech toho profesionálneho produktu, ale musí sa na to pozrieť cez tú hladinu tých kostov, či tých nákladov. Keď mňa vytvorenie nejakého reelska, ktoré pekne vyzerá, rádovo stojí 100-200 eur, tak takýto user-generated content mám za produkt. Jasné. A dobre, a teraz vlastne, čo by si ty odporúčal takýmto ľuďom, čo chcú robiť ten obsah? Lebo vieš, ty si to síce začal s tým, že si sa opýtal mňa, ale ja som sa musel pýtať teba, že čo tá skratka znamená, kým sme ešte išli natáčať. A ja som sa s tým veľmi inak ako nestretol, že by to robili ľudia vo veľkom, len za poslednú chvíľu, že ako sme sa o tom bavili posledný týždeň, dva. Ti to začalo vyskakovať? Že som to tak začal sledovať, že si dávajú aj tí ľudia taký, jak si to povedal, UCGčko, proste, že to majú aj v popisku napríklad na Instagrame. A čo by si ty ako človek, ktorý spravuje tie sociálne siete, napríklad odporúčil, že
že dobre, dá Než sa to robiť... začínajúcim UGCčkarom, Áno, hej, že ako či keby. to má zmysel a že aby to aj pre nich malo zmysel, že aby to nebolo také, že si myslel, že spravím teraz opäť, ja neviem, kávu, džús, alebo ja neviem čo, že dostaneš tam zľavu, že či to aj pre nich má vôbec nejakú hodnotu, že keď do toho dajú svoj čas, že ako to poňať. Je to tak, ja to beriem takisto, ako keď som začínal fotiť, alebo ty, keď si začínal s videom. Najprv do toho musíš investovať extrémne množstvo energie. Nemôžeš očakávať, že ty teraz na iPhone natočíš nejaké jedno UGCčko, nejaké Reelsko a teraz to pošleš, ja neviem, výrobcovi aut a on ti pristaví domov Porsche. No asi sa to nestane, hej. Ale pokiaľ na tom budeš naozaj robiť a nebudeš to brať, že jeden deň robím na auto, druhý deň robím džusík, tretí deň robím detské plienky, alebo respektíve ešte v jeden deň ideálne ako niektorí, tak to má za mňa zmysel. Keď sa na to naozaj že sústredíš a vyhráš sa s tým, že naozaj že pekne si to nastavíš, vyskúšaš urobiť to svetlo, pohráš sa s white balance, však dneska už aj do telefónu spustili rôzne aplikácie, kde vieš urobiť manuálny white balance. Už aj na iPhonech. Ja viem, že Androidy to už majú dlho, už to máme aj my na iPhone, tak viem, že to už sa dá. Ale pekne si to nasvietím, zostriham to, rozmýšľam nad tým záberom a keď to pekne vyskladám a oslovím čo viem, nejaký ten UGC creator, že počujem, tak tu mám 3 veci, ktoré sú fakt, že premyslené. Ja vidím, že to je na iPhone, lebo sa do toho význam. Alebo na telefón. Ale pokiaľ to má zmysel, že má to koncept, má to hlavu a petu, je to pekne urobené, prečo nie? Takže pre teba napríklad, keby si sa chcel niečím takým prezentovať, že napríklad k tebe by prišiel niekto, keďže spravuješ tie sociálne siete niektorým firmám, a bolo by pre teba lepšie vidieť, že napríklad spraví, ako sa robia fotky, že nejaký set fotiek, že celok, polocelok, detail nejakej jednej veci, že vidíš, že to má nejaké premyslené a že vie to nejak postriedať? Áno, musí to mať Čiže je to lepšie, ako keď ti pošle, že tu som fotil kávu, tuto plienky, tuto auto? No áno, lebo ako vieš, že ty sa napríklad špecializuješ na svojom Instagrame na fotoaparáty. Na techniku. No ale kebyže ti donesem horský bicykel a urobím k nemu content, tak na to pozeráš jak pero z gauča. No musel by som zistiť o tom presne. niečo, hej. A o tom je to, že keď sa budeš špecializovať, že čo ja viem teraz, že robím čisto šport, tak či ti pošlem veci na turistiku, alebo na ski alpy, alebo na lezenie, tak vieš, ceca aspoň pozrieš si 20 reelsiek a pochopíš, že OK, na toto sa to asi používa. Takisto nejakej mamičke na materskej, ktorá natáča o plienkach, nemôžem poslať fotoaparát. Lebo tam asi nezvládne. Nič zlom, hej, akože kiež by ich bolo viacej. Čiže za mňa určite, že pokiaľ to má hlavu a petu a rozmýšľaš nad tým, prečo nie. No a ešte sa vrátim k tej tvojej prvej otázke, či sa bojím, či mi to zoberie robotu. Ja keď som začal s výučbou, ešte keď sme vlastne robili tie recenzie, že my sme tam robili nejaké také tutorialiky a blbosti, ja som vždycky vravel, že ak to pomôže jednému človeku, tak som rád. A ak ten človek ma predbehne, že by mi ukradol mojich klientov teraz, tak prídem za ním, podám mu ruku a poviem ti, si fakt dobrý. Lebo tým pádom, že ak on dokáže nabrať za rok viacej skúseností ako je za 10 rokov, tak je fakt dobrý. Ja som sa kvôli tomu vrátil, lebo ty si sa mňa to pýtal na začiatok a ja to nemám ešte ani tak zmapované, ale ja to berem tak, že to máš určitý taký ten tier, taký level, že však máš tu niektorých, čo začínajú, ale ja to berem tiež toto, ako niekto začína s tou tvorbou a teda tiež nemáte skúsenosti a to tiež nie je vzlom. Musí ich nabrať. Musí to je, jak získať. ty si povedal, že ty, keď si ma napríklad zavolal na Canoe a išiel som tam prvýkrát, tak ja som sa ťa na všetko musel pýtať. Ja som nechápal ani tie pravidlá. Ja nechápem pravidlá ani futbalu, ja nesledujem šport, takže... A ty ani nevieš, kto je Slávkovský a pritom otočil. Tak ja som nevedel, kto to je až potom, po týždni. Po týždni, keď ho draftovali ako jednotku, tak Mišo zistil, koho natáčal. No som si tak pozrel, že to som videl niekde. Ale chápeš, že musel som sa to nejako naučiť a podľa mňa ani tie zábery toho športu na prvú šupu proste nevyzerajú dobre. Jasné, že nie, lebo sa nevieš. Hľadaš, hej. Nevieš. Takže ja aj toto berem tak, že môžeš spraviť skvelý obsah, a poznám firmy, s ktorými spolupracujem, že tiež si robia na firme. Ale tiež mi potom povedia, že za prvé, nevyzerá to tak, ako by chceli, lebo na to nemajú čas, lebo majú svoju prácu full-timeovú a toto robia tak, že keď je prestávka. Druhý problém je, že vidia, že časovo to proste nedá, že proste, či už ten čas, alebo aj tie skúsenosti, že to nevyzerá dobre, že keď to porovnajú s niečím, čo robíme potom s profi technikou,
a nejak je to nasvietené a má to hlavu a petu a je pri nich niekto druhý. Že to má vie? na starosti, áno, že máš na starosti tieto veci, ako je svetlo, lebo veľakrát ti stačí to svetlo, že zvolíš blbý uhol, stačí ti aj z toho okna, že môžeš využiť krásne svetlo z okna, ale keď dáš nejaký sprostý uhol, alebo to nevyvážiš dobre tú expozíciu, tak... To je to, že pokiaľ ty máš tie znalosti, že vieš, ako robiť s tou technikou, že odkiaľ ide svetlo, v zásade nie je tá technika až taká podstatná, lebo ty si to dokázal pekne natočiť aj na ten telefón. No jasné, hej. A aj to je vec, podľa mňa, prečo to vzniklo, že kým kedysi my sme si kúpali drahé foťaky, keď sme začínali, pamätáš si svoj prvý fotoaparát? Koľko si za neho dával peňazí? Dneska máš tie parametre v telefóne, čiže toto je taký prirodzený vývin, že tí ľudia, ktorí kedysi začínali s tými foťakmi a museli si na ne odložiť, teraz zrazu to majú v telefóne a dokážu sa oveľa ľahšie do toho dostať. Čiže za mňa, akože celé UGCčko, aby sme to už nejak skrátili, lebo už to rozprávame dlho, má zmysel, za mňa je to super, lebo tí ľudia sa rýchlejšie dostanú do fotky. Čo je nevýhoda, klienti si musia rozhodnúť, ktorú časť chcem ako UGCčko, ktorú časť chcem profesionálne, lebo svojím spôsobom to UGCčko ľudí, ktorých sa v tom hýbeme dlho, odbremení od tých, keď to tak nazvem, jednoduchších prác, ktoré nemajú budžety, nemusíš na nimi až toľko rozmýšľať, sú pomerne jednoduché na výrobu. Pre nás, čo sa v tom hýbeme obrovské roky, pre toho klienta je to samozrejme vyšší level, ale pre toho, čo to začína, čo sa teraz dostalo do toho fotografie, videa, tak či tak to musí urobiť poriadne. Ale nerobte to prosím vás tak, že zoberiem telefón a natočím to všetko bez rozmyslu, že nejak to postriham. Tí, čo máme skúsenosti, vieme, že tá postprodukcia je tá posledná časť. Keď to máš zle natočené, zle nasvietené, postprodukciu už iba zachraňuješ. To, že keď sa dá. Nejako. Tak. Čiže ak robíš UGCčko, super. Čiže mohli by sme to tak ukončiť, že v podstate toto nám nespôsobí nejaký koniec, očividne. Že nebereš to tak, aspoň nemáš. Ja určite nie. Dobre, a teraz ešte prejdeme na to AIčko. Lebo to sme tu mali vlastne ten workshop a ešte keď sme sa aj bavili na tom FOMEDen svetlo s niektorými ľuďmi, tak práve prišlo na to AIčko. A že či to sa nebojí, že ti zobere prácu? Ja dúfam, že mi ju zobere. Myslíš tú ťažkú, nie? Áno. To máš rovnako, ako keď proste prišla práčka. Najprv všetci tam rajbali handry v potoku, v ľadovej vode, všetci mali omrzliny, ja neviem, čo ti môže z toho vzniknúť. Potom zrazu niekto prišiel s práčkou a že určite to zobere všetkým ľuďom, čo umývali ručne robotu. Áno, zobere. Ale tú najťažšiu. Tú najviac nepríjemnejšiu. Kedy si tiež existoval, teraz som našiel taký dokument, existoval týpek, ktorý chodil so zapalovačom a rozsvecoval všetky lampy v meste. A ráno chodil s takým klobučikom a takto to na to dával a všetky zhasínal. Áno, prišiel o robotu. Ale preškolil ho na niečo iné. Rovnako máš stroje, ktoré prišli, veľká priemyselná revolúcia, všetci z okopávačov sa z nich strali zrazu robotníci. Potom zrazu z robotníkov prišli roboty, všetci nás ovládnu, prišiel Terminátor, no ale nič sa nestalo. Či ja to takisto... takú hodinu dejepisu. Hej, som modrý, jak tlačítkový telefón, na Netflixe mali akciu. Takže za mňa aj to AIčko ti zoberie tú najviac nepríjemnú robotu. To môžem potvrdiť, lebo v DaVinci Resolve, jak prišiel to Voice Isolation, tak my sme mali vždy problém. Aj tu napríklad natáčame, máme tú brutálnu ozvenu. Vždy, keď začneme niečo točiť, tak vonku príde kamión, búchať sa tu začne, papagáje nám tam začnú spievať. Ešte, že nerobíme to AMSR, či čo to je s tým zvukom. To by sme tu nemohli dať, ale vyriešil nám to problém, že kliknem na Voice Isolation a všetok ten ruch je preč. A aj dosť ťažký ruch. Samozrejme, už si to potom skresluje trošku hlas, ale stále to vyvíjajú a je to lepšie. Keď to prišlo, tie prvé, tak ti to vedelo odstrániť len nejaký jemný šum. Potom buď nejaké ostré zvuky. A teraz je to také, že ti to tak krásne izoluje, že samozrejme nie je to ako v štúdiu s nejakým brutál kvalitným mikrofónom. Ale na to, že ty potrebuješ odtiaľ odstrániť rôzne ruchy, čo ťa tam naozaj vyrušujú, tak je to skvelá vec. A ja by som sa s tým naozaj trápil v tých dynamikoch alebo tých equalizeroch strašne dlho, aby som tam niečo také dosiahol. Takže pre mňa je to teraz kliknutie a väčšinou si poviem, wow, super to spravilo. A iba to skontroluješ. Hej. A pri 1%, kde mi to nesedí, tak prejdem do nejakých ďalších nastavení a trošku to došlícham. Ja mám takto isto s postprodukciou, že vlastne používam veľmi veľa pluginov na retuš, lebo máš manuálnu repetitívnu robotu, že proste ty vieš, že
keď robíš na Fabione napríklad, na bielom, tak sú tam nejaké zlomy, nejak sa to robí. Nikto nemá dokonale hladký Fabion bez jediného zálomu. A v momente, ako ho namaluješ na druhý deň, tam máš prvé čmuhy. Tak sú pluginy, ktoré iba pustím. On vie, čo má hľadať, vyhodnotiť to, vie, či to nahradiť. Vie už prečítať, či mám tvrdé svietenie, či mám mäkké svietenie. A dokáže to vyretušovať. Aj s pleťou proste. Klasika Dodge & Burn, kontúrovanie a vyrovnávanie pleti. Takisto ako sa to naučil ty, tak to niekto naučil počítač. A prečo by som to ja mal manuálne robiť a takto to tam rajbať na nejakom rendlíku, keď to môžem dať do počítača, takto sa to roztočí. A predtým si rajbal ten 5 kg oblečenia 4 dní, teraz to máš v práčke za hodinu. To isté máš s počítačom. Ja to dám do AIčka, ono to spápa. Áno, presne ako si vrával, sú extrémne prípady, kedy to nedá. Kedy musíš vedieť, ako sa to robí manuálne. A ešte otázka teraz, lebo som videl aj pre jedného klienta, čo točím, tak si robil billboardy a očividne bude to z nejakej fotobanky, alebo mne to skôr príde, že to vytvorilo AIčko a vyzerá to akože brutál dobre, že ti to pasuje ti to k téme. Nádherne farebne. Mne to skôr príde ako AIčko, tak mi napadlo, že opäť myslíš si, že by to či už tebe, alebo nejakým modelom mohlo zobrať prácu, že však ty si to vyklikáš v podstate v softveri a on ti vypluje už nejakú hotovú fotku, ktorá ti tomu pasuje? Určite to zoberie tú robotu. Ja si osobne napríklad myslím, že AIčko nám robotu zobere. Ale opäť raz tú, ktorá je najnudnejšia. Si predstav, že napríklad presne zobereš modelov, jedna vec ich musíš na niečom natrénovať. To sú, vôbec tieto práva sú nevyriešené, čo sa týka AIčka, lebo on bere všetko a trénuje na tom. Adobe teraz urobil veľký update licenčných podmienok, že ty pokiaľ máš Adobe Cloud, tak dávaš adobáckému AIčku prístup k tomu, aby na to mohol trénovať. Ty nevieš ani... Neviem, ja mám DaVinciho. No. Mne napríklad stačilo zrušiť si Cloud, ktorý som aj tak nepoužíval, ako ten adobácky, ale z dlhodobého hľadiska, prečo by to nemalo byť? Ty nepotrebuješ teraz si nejaký výrobca tričiek, prečo by si mal to isté tričko najprv odfotiť na vešiaku, potom ho odfotíš na figuríne, potom ho odfotíš na modely. Potom ide ku mne na video. Potom ide k tebe na video, keď je to absolútne triviálna záležitosť. Ja teraz nič zlom voči ľuďom, ktorí toto robia. Pre mňa majú obrovský rešpekt, ale skôr to, ako to zvládnuť. Vieš, že zoberiem si teraz 2000 produktov, ktoré potrebujem zmanéžovať. Prečo by to malo vlastne byť také náročné, keď je to technicky triviálna vec, ktorú v zásade ty iba zoberieš, pekne nasvietíš a potom kľudne nech prebehne nejaký skener, ktorý to takto naskenuje do nejakého 3Dčka. Zaplatíš si modela, ktorý sem na jeden deň príde, ty si ho zase nasvietíš, on robí 15 póz, 4 pohyby a potom to počítač dopočíta. Lebo ty zrazu máš nejakú renderovaciu farmu a celú kolekciu máš vyrenderovanú za 4 dní. A hlavne... Ty si dávaš pauzy, ale uvidíme, že či to vyfiltruje ten... Tak vyskúšame to, dobre. Nebudem dávať pauzy, vyskúšame, či to máme tu zoberie také chvíľu. Vrtačky nejaké, tak uvidíte, či ich budete počuť, No alebo a nie. vieš, a teraz ty dokážeš extrémne prispôsobiť obsah, že ty raz natočíš ten 3D model toho trička, čo máš teraz na sebe a to isté ti vygeneruje pre azijský trh, to isté ti vygeneruje pre európsky trh, pre východoeurópsky trh a šetríš náklady. No ale toto je tá otázka, že no možno, aby ste to chápali, že niektoré tie firmy, keď dávajú robiť, ja som to tiež nevedel predtým, že oblečenie, tak oni vyžadujú proste pre ten svoj trh aj tých modelov. Ja som si to vtedy neuvedomil, tiež mi to niekto musel povedať, ale že teraz, či to pre neho nie je jednoduchšie, že tu si to nafotí a AIčku povie, že tak urob mi to pre azijský typ a tak, že proste ti to všetko spraví sám a tým pádom zoberie to prácu človeku v tej Ázii napríklad. Áno, alebo u nás. Zober. Ale rovnako ako kedysi auta zobrali koňom robotu. Vieš, že my sa niekam vyvíjame. A my nemôžeme zísť. Najdrahšie, čo každý podnikateľ môže urobiť, je povedať, 20 rokov som to robil takto. Ja nehovorím, že tú robotu ti to zoberie zajtra, lebo to AIčko ešte není v takej kapacite. Rovnako ako ty si povedal, že to prvé AIčko z odstraňovaním zvuku bolo, že katastrofa. Ale koľko prešlo, kým si povie, že wow, prečo to nebolo predtým? Hej, ale akože stále to je v takom štádiu, že zober si, že ja robím tú postprodukciu v tom DaVinci už koľko, 10 rokov, je strašne dlho. Ja keď som začínal, tak
keď som začínal tak naplno točiť, tak ja som používal síce nejaké, že najprv Sony Vegas, potom After Effects a aj Premiéru, ale ja som po nejakých 3 rokoch prešiel na DaVinci a odtedy dávam DaVinci. A ja nemám zvládnuté napríklad tak audio ako zvukár. A hoci stále robím tú postprodukciu, audio nie je to, čomu sa venujem. A aj keď mi to prefiltruje napríklad to AIčko, stále viem, že to nie je ako keby to niekto robil ako zvukár, vieš. Jasné, ale to je hlavne, presne... keď sa dáš na sluchátka ešte k tomu. Ale to je presne tomu, čo sa dostaneš. Že pre 90% malých e-shopov, že si teraz predstav si, že si výrobca lokálnych tričiek, ktorý si robí vlastný dizajn. Ty aj tak nemáš peniaze na to, aby si zaplatil takúto produkciu. Nemáš na to. Pre teba bude jednoduchšie, aby si to dal nejako... Zaplatíš fotografovi, že iba mi to naskenuj, ktorý príde, nasvieti ti to. Okay. A namiesto foťaku sa tu roztočí, ja neviem, niečo, ktoré to naskenuje. A tak to ti dodá, a ty to potom dáš do počítača iba. Veľké značky už do toho, podľa mňa osobne si myslím, že teraz do toho už investujú, aby to skúšali. A za pár rokov to podľa mňa bude štandardom. To je môj osobný názor, že takéto veci, čo sú repetitívne, bude za pár rokov. Môžeme sa pozrieť, dneska rok 2024. Ja si myslím, že do roku 2030, do roku 2030 toto bude robiť počítač. To je moja osobná vec. Však jasne, niekedy sa to vyvíjať bude. Bude sa to vyvíjať takisto, ako kedysi sme si nevedeli predstaviť na foťakoch ostrenie na oko. Dneska je to úplný štandard už pri videu, že ti to trackuje oči. Povedz to nejakému fotografovi, čo začínal, čo fotil v roku 2000. Pamätám si cestovku, keď mala loknuté ostrenie na stred. No. Že si nemohol hýbať s tým ostriacím bodom, je to iba na stred. A bol si rád, že ti to ostrilo? Hej, zaostril si, potom si prekomponovával. No, klasika. Ale bol si rád, hej? Že proste to sa extrémne vyvíja. Čiže ja si osobne naozaj myslím, že do roku 2030 tieto repetitívne práce odídu. Čo zase si myslím, že neodíde, bude to eventové fotenie svadby, lebo tam nemáš ako dostať počítač. Že tam ti ide o tú autenticitu. Tam ti ide o tú autenticitu, o ten moment. Budú do toho extrémne zabrdať telefóny, ale napriek tomu fotografia ako taká podľa mňa nevymre, lebo budeš potrebovať tých najväčších profíkov. Veľmi veľa vecí ti nahradí AIčko, veľmi veľa vecí ti nahradí to, že to vie urobiť už telefón, ale ty pokiaľ sa budeš fakt špecializovať a budeš tom brutálny, tak si ťa budú volať na veľké zákazky. To znamená, ty budeš robiť už tie konkrétne veci, kde to nezvládne telefón AIčko, to budeš robiť ty, lebo si fakt dobrý. Dobre, tak túto časť tiež môžeme nejako ukončiť, že tiež nemáš pocit, že by ti to malo brať prácu ako takú, ale že čas práce, že ti to v podstate uľahčí aj tebe. Uľahčí mi to robotu, určite nám to zoberie robotu, to sa nemusíme baviť, určite nám to zoberie robotu. Ale nie je to také, že by si kvôli tomu skončil podľa teba. Rozmýšľal som, že skočím z okna, ale potom som si uvedomil, že nemá to zmysel. Lebo príde AIčko a zachráni ma. Jak je to na YouTube, že nemôžeš hovoriť škaredé veci? Ja, tak toto vystrihneš. Skočíš z okna a dole bude... Dole bude AIčko. Dobre, čo ťa zachráni? Čo ma zachráni. Ale nie. Takže všetko je pozitívne, všetko je pekné. Ja si myslím, že to bude v poriadku. Čo za mňa bude taká trošku ťažšia vec, my sme v pohode, my už sa tom hýbeme veľa rokov. Ľudia, čo dneska začínajú, to bude mať ťažšie. Prečo myslíš? Lebo juniora, to, čo ty si kedysi fotil a bol si rád, že fotíš, dneska robia telefóny. Ešte možno jedna taká posledná vec, čo som chcel tiež spomenúť, že veľakrát ľudia skončia, čo som počul, je tých faktorov strašne veľa, ale jeden taký, čo som počul poslednú dobu dosť často, od ľudí, s ktorými spolupracujem, že pre nich točím, že vymenili kameramana, respektíve fotografa, pretože sa s ním zle komunikovalo, alebo že to správanie bolo zlé, že si nevyhovovali, poviem to tak úplne diplomaticky, a že veľakrát nemusíš mať nejakú brutálnu techniku, ako sme sa bavili, a kľudne to môže byť vlastne, nazvime to teda to UCGčko, že máš len ten telefón, ideš niečo fotiť pri okne, že nemáš ani svetla, OK. Keď sa s tým chceš vyhrať, sa s tým podľa mňa vyhráš. Ale že veľakrát to troskotá v podstate na komunikácii. Tá komunikácia je vždy najdôležitejšia. Povedzme si to úprimne. Ty tiež nevieš, jak funguje tvoj zubár, ale keď je to nepríjemný, to je tak pravda, tam úplne nechceš ísť, hej. Keď tam budeš mať naozaj peknú sestričku, čo sa na teba usmeje, zavtipkuje, áno. Tak tam pôjdeš radšej, aj keď vieš, že to je zubár. A je to vždy, je to extrémne dôležitá komunikácia. Za celú moju kariéru, čo som sa ja stretol, sú klienti, čo sa mi už neozvali po fotení, takže možno som im ja nesadol, ale to je v poriadku.
Vieš, že proste máme iný pohľad na svet, iné priority. Niekto viacej na čísla, niekto viacej na emócie, niekto chce to mať tip-top, tabulka Nemec. Niekto to bere maňana, v Španielsko, vieš, že proste... Ale so všetkým aj ja, čo robím s klientami, čo mám dlhodobých, tak vidím, ako sa nejakí dodávateľia menia, alebo parciálni dodávateľia, alebo aj pri tých sociálnych sieťach, vidím, jak proste tí klienti rušia influencerov. Ale väčšinu ich nerušia kvôli zlým číslam. Väčšinou ich rušia kvôli tomu, že poslali som mu mail a odpísal nám o 4 týždne. Alebo niečo sme od neho chceli a arogantne nám odpísal, že to nemá v zmluve. Že proste predstav si, že si ty klient a teraz launchuješ nový produkt, ktorý si pripravoval pol roka. Máš zaplateného nejakého influencera, nejakú spoluprácu, napíšeš mu, že počúvaj ma, tak máme tu nový produkt, vedel by si nám to prosím ťa nejako pokúsiť sa odkomunikovať, že naozaj sme na tom dlho pracovali a on ti odpíše, že čo chcete odo mňa, však ja to nemám v zmluve, že mám ešte promovať nejaký iný produkt. No, jak rozmýšľaš nad tou komunikáciou, alebo respektíve nad predĺžením tej spolupráce? Kebyže mu iba odpovieš, hej, že viete čo, tak ja viem, že ste pustili tento produkt, ale máme síce spoluprácu, ale úplne mi to nepasuje do feedu a respektíve tí moji klienti alebo tí moji fanúšikovia by to zrejme nepochopili, prečo to je. Odložme to, môžeme si k tomu dať call a skúsiť nájsť nejaký kompromis, ako to urobiť, aby to zasa padlo aj mne, aby aj to vám sedelo. Znie to oveľa lepšie. Aj keď na konci toho callu si poviete, nemá to zmysel, máš pravdu, alebo nerobme to, sústreďme seba na to, čo je na zmluve, není na to čas, čokoľvek. Vždycky to znie lepšie. Vieš, prečo sa na to pýtam, lebo musím povedať, že ja niekedy cítim, že to, čo ja vytvorím, nie je úplne, že niečo úplne svetoborné a úžasné, ale veľakrát mám práve ten feedback, že Michal, chceme to robiť s tebou, že chcem, aby si to robil ty, že točil, lebo viem, že celé to prebehne v pohode bez stresu. A ja keď som aj na začiatku dostal práve tento feedback, že tí ľudia boli v kľude, že to pre nich nebolo stresujúce, tak nie, že by som to robil z nejakej výpočítavosti, ale tiež som si vtedy povedal, že asi je to veľmi dôležitá vec, ktorá mi potom tiež zabezpečí, že tí ľudia sa vrátia. A veľakrát možno, jasné, chceš mať tie videá alebo fotky, tie výstupy čo najviac kvalitné, aj čo sa týka nejakej myšlienky, ale keď sa správaš ako hovado, tak ono to už je len otázka času, kedy ten človek natrafí na niekoho, kto mu viacej sadne. Že tak. Zbytočne si robíš v podstate len pre seba nejakú... Vždycky si musíš sadnúť s tým klientom, že proste, alebo respektíve s tým, kto ťa platí, alebo s kým spolupracuješ. Ono to nemusí byť iba klientom, môže byť výzažistka, s ktorou robíš, človek, čo ti robí backstage, v štúdiu, kde sa nachádzaš, to je úplne jedno. Pokiaľ ty prídeš do štúdie, kde sa necítiš dobre, prečo by si tam išiel, keď máš inú možnosť? Budeš do neho chodiť, kým nenájdeš inú možnosť. Ako náhle prvýkrát prídeš a prídeš do štúdie, že wow, super, páči sa mi to, príjemní ľudia, majú kávu, dá sa zaparkovať, tak už v hlave máš takého chrobačíka, že nedalo by sa to lepšie? A za mňa je to dobré, lebo ty stále to chceš posúvať. A to isté aj v tej komunikácii, že proste aj ty, tvoj tím, všetko okolo, musíte si sadnúť aj s tým klientom. Lebo proste on ako náhle chce niečo viacej, tak vieš, že sa na teba môže obrátiť. Lebo keby ho so všetkým pošleš dopreč, jasne, treba mať nastavené nejaké hranice, no, jasné, hej. Ale keď so všetkým by si ho zrušil, nebolo by ti to príjemné. Rovnako ako tebe by sa určite nerobilo príjemne, kebyže máš natáčať a teraz príde, že tu na nám svieti vlas, mali sme skončiť o 12, je 12.05 a prečo to ešte nie je hotové? Tiež by sa ti nerobilo dobre. Čiže takto isto, ty sa musíš vždy snažiť žiť do tej roli toho klienta, poradiť mu. Už máme dlhé video, ja ešte dám poslednú myšlienku. Ja som napríklad sa veľakrát stretol s tým, že prišiel za mnou klient, že chce niečo o foťákoch. To hovorím, že dobre, dotočíme, dofotíme čokoľvek, čo máme. Poďme sa o tom porozprávať, ja ti pomôžem, ukážem ti, ako to vyretušovať, upraviť, aj z telefónu fotky. Že trošku ho naučiť, že nasvietiť si to lepšie, to tie reelska vlastné, keď on už chce byť sám UGC creator. Nemusí volať mňa, že keď si chceš robiť vlastné reelska, kde rozprávaš na kameru, že poď, ukážem ti, ako sa to robí, ako so svetlom. Na konci dňa ten klient mi povedal, ďakujem si prvý, ktorý mi bol ochotný pomôcť s takouto banalitou, ale ja som si zabezpečil človeka, ktorý je rád za to, že som mu pomohol, že robím dobrú robotu, máme oveľa lepší vzťah a z dlhodobého hľadiska mám od neho aj viacej roboty.
No, a tiež nechcel som to povedať tak, že teraz vždy, keď za teba niekto dojde, tak jasné, ja to spravím, všetko, čo mi poviete, že to nie. to vôbec, že tam ide len skôr o to, že ako to povieš, lebo veľakrát aj nám sa stalo, že keď sme my s niekým chceli spolupracovať a tak, že tam boli už takéto prvé náznaky, že to nie je naša krvná skupina, lebo vždy sa všetko dá nejako povedať, že namiesto toho, aby si niekomu povedal, že ma to otravuje. Lebo však, vieš, mali sme tu tiež workshopy, ja som mal tiež jedno vystúpenie toho workshopu a tiež to potrebuješ trošku mať v hlave, čo ideš rozprávať, mať to nejako pripravené, aby si tam nehapkal a do toho 3 hodiny sa tu rozprávaš s ľuďmi. Na iné je, keď povieš, vieš čo, fakt teraz na to nemám čas, otravuje ma to, ako keď povieš, prepáč, potom, keď to skončí, si to kľudne môžeme sadnúť, ja sa musím ísť teraz pripraviť, lebo som nervózny. Alebo že, vieš čo, teraz musím mať prázdnu hlavu a tí ľudia to podľa mňa lepšie pochopia, ako keď si na nich zlý. Väčšina, na niektorých už musíš dať tie tvrdé hranice, lebo však boli sme na jednom evente na jeseň, kde to bolo prehrotené. Čiže áno, treba im pomôcť, čo sa dá, lebo takisto ty, keď si začínal, alebo teraz sa rozprávame o foťakoch, ale čo by si chceli ísť do IKEA si kúpiť niečo domov, ty nevieš, ak sa tá skriňa skladá. A tiež oveľa radšej budeš, keď tam chytíš nejakého predávača, ktorý ti to milo vysvetlí, že áno, viete čo, tak porozmýšľajte nad týmto, tu máte 5 variant a za 2 minúty ťa vybaví a potom ti povie, viete čo, veľmi ma to mrzí, ale musím bežať, lebo prišiel nám kamión, čokoľvek, mám robotu. Je to oveľa lepšie, ako keď okolo teba prejde a odignoruje ťa. Čiže aj my si musíme nastaviť nejaké hranice pri tých klientoch alebo pri komunikácii všeobecne, že jasné, pomôžeme, radi vysvetlíme v nejakých hraniciach, ale aj keď tie hranice sa začnú prekročiť, treba im to slušne povedať, presne ako ty si povedal, že vieš čo, porozprávame sa potom, lebo teraz si potrebujem v hlave pripraviť workshop. Alebo určite nebudeme riešiť to, že klient potrebuje, aby si mu upravil fotky z dovolenky alebo ukázal mu, jak sa používa Snapseed, tesne pred tým, ako máš ísť fotiť kampaň. No jasné. To si poviete, že viete čo, áno, samozrejme, ale dajme to potom. Keď už budeme mať všetko hotové, už opadne stres, už to máme nasvietené, pripravené, padne klapka, potom, keď to celé skončí, s radosťou tu ostaneme o pol hodinu dlhšie a porozprávame sa. Hej, a tým v podstate narážam na takú jednu vec, že pre tých ľudí, ktorí nie sú, a hlavne tých ľudí v tých menších firmách, ktorí nie sú pred tou kamerou, pre nich je strašne dôležité, aby z toho cítili kľud. Neskutočný kľud. A aj keď sa ti niečo pokazí, nesmieš tam stresovať a robiť tam proste, že nemôžu z teba cítiť ten stres. Akože v hlave môžeš mať, nadávať si, že jak sa to mohlo pokaziť, kopec razy sa stalo. Ale ty, keď to nedáš najavo a vedia, že sa o teba ako keby vedeli oprieť, že však máš tie skúsenosti. Ale vieš to vymyslieť. Platia ako profesionála, ktorý to má vedieť zvládnuť. Jasné, hej, a ty to proste musíš dať, ale aj najavo tým, že nebudeš to obkecavať, že dokiaľ to sa pokazilo, čo teraz, ako spraviť, mám tu iba jedno svetlo. Koľkokrát sa to, vieš čo, tak toto svetlo nepoužijeme, z nejakého dôvodu možno nefunguje, spravíme to takto to bude tiež úplne super. A bude to vyzerať perfektne. A ten klient to ani reálne nemusí vidieť. A zase akože v tomto, keď sa niečo pokazí, ja som zase tom zastanca, že hrajme otvorenú hru. No jasné. Klientovi poviem, že viete čo, pokazal sa nám foťák. Zabudli sme baterky. Lebo stane sa, že nabiješ tú baterku a nejaký škriatok to pokazil cez noc. Stane sa to. Treba to povedať na rovinu, že viete čo, posunieme to o 5 minút, lebo potrebujeme toto vyriešiť. No, za mňa je to v poriadku. Ale zase je to o tom spôsobe, ako to podáš. A takto pozitívne by som to dneska už asi ukončil. Áno, to ukončíme, hej, je to strašne dlhé, len možno tá pointa bola, že niekedy, keď si myslíš, že prichádzaš o tú prácu, alebo že by si s tým mal skončiť, lebo nemáš nejakú prácu, že možno sú aj takéto drobnosti, ktoré si nemyslíš, že hrajú veľkú rolu, ale podľa mňa hrajú asi najväčšiu rolu, že veľa tých ľudí nezaujíma ani s akým foťakom tam prídeš. Im je to jedno. Oni chcú len proste, aby to prebehlo v pohode, mali dobrý pocit a pekný výsledok. Feeling, aby to bolo pekné, aby mali z toho dobrý pocit. Oni nevedia, či máš 24 megapixelov, 50 megapixelov, či si na 1.2. Oni chcú vidieť fotku, v mojom prípade, na ktorú sa pozrú, páči sa im a majú dobrý pocit z toho fotenia. Ja mám veľmi veľa klientov, ktorí sa mi ozvali po 10 rokoch. Že 10 rokov sme spolu nerobili, ozvali sa znova. Lebo zmenila sa situácia, čokoľvek, ozvali sa znova. A iba kvôli tomu, že si pamätali, že mali dobrú komunikáciu, rýchlo som im odpovedal, slušne som s nimi komunikoval a snažil som sa im vyhovieť. Takže ukončíme to pozitívne. Takto pozitívne. Po roku dlhšia epizóda. Ďalšia o rok? Mohli by sme stihnúť skorej. Ešte teraz v lete? Uvidíme. Dobre. OK, tak keď si ešte na nás nezanevrel a vrátil si sa na tento YouTube, tak budeme radi za tvoj like, za tvoj odber
a vidíme sa niekedy na budúce s ďalšou témou. Kľudne napíš do komentáru, čo si o tom myslíš, aký máš na to pohľad a možno to zapracujeme v ďalšom videu. Kľudne nám daj vedieť do komentára, čo by teba zaujímalo a my si to zapracujeme niekedy o rok, 2. Hadam. Čaute.